Čaute. Dneska trošku o tréningu s mečom, pretože pri tréningu s mečom je jedna taká zaujímavá vec. V zásade nejde o meč. Prečo? Lebo je to ako ten prst ukazujúci na mesiac. Nejde o ten prst, ale pomáha nám niekomu ukázať, že hore je mesiac. Cvičenie s mečom pre väčšinu z nás je o uchopovaní svojej moci, o zvedomovaní si toho, ako mám tú moc uchopenú, ako o nej viem, že ju práve používam, ako ju používam. Pri uchopení moci a toho, keď ju človek zožere a vníma, jeden z efektov toho celého je skutočný súcit. A skutočný súcit je možný iba vtedy, keď naozaj mám v ruke svoju moc, keď ju cítim, keď ju viem použiť, keď to mám povolené a urobím to takým spôsobom, aby to bolo dobre pre mňa a bolo to dobre pre celok. Opakovane vidím to, že keď ľudia nie sú naučení cítiť, že práve mám v rukách svoju moc a používam ju takto, tak s ňou nevedomky zraňujú ostatných okolo aj seba. Vidím často, ako vo vzťahoch niekto proste sa dostane do nejakej hanby, smútku, hnevu a spraví ťuk, spraví sem, spraví takto a ani o tom nevie. Hej? Alebo povie, prepáč, inak som to nevedel. A to už je nejaký level, keď si to človek uvedomí a povie, že sorry, nevedel som tú moc alebo použiť inak. A niekedy sa dostaneme do situácií, do takého nejakého ja nechcem použiť inak a je mi jedno, ako sa to stane. A potom s takým súcitom a niečím ako dojatím vidím, jak častokrát ľudia, ktorí nemajú povolené tú moc použiť navonok, spravia, seknú sa mi do seba, otnú si hlavu, buchnú sa do nohy, prepichnú si srdce, alebo dávajú druhému to srdce, aby sa pre Boha o neho postaral. Cvičenie s mečom není o meči, ale je veľmi dôležité, pretože nám pomáha si zvedomiť to, či sme vôbec ochotní svoju moc uchopiť do rúk. Pretože som mal mužov aj ženy na kurzoch, ktorí chytili do ruky meč alebo palicu a chvíľu na to pozerali a potom mi povedali, že počúvaj, ja vlastne cítim, že by som tú moc asi zneužil. Že nikdy som si to neuvedomil, že až teraz si to uvedomujem, keď to držím v ruke, že mám v sebe niečo, že by som s tým sekal, robil by som s tým zle, dal by som druhým pocítiť to, čo mám v sebe. Ale nevedela to dovtedy, kým nechytila do ruky palicu alebo meč, ktorý zrazu priniesol tú moc. To pre nás robí učenie bojových umení. Dáva nám dole naše masky, niekedy jednu, druhú, tretiu. A zistíme, že tie naše úsmevy sú možno niečo úplne iné. A niektorí zistia, že tá ich vážna poker face je vlastne zakrýva tú, ktorá sa usmieva, ale zakrývajú preto, lebo toľkokrát im tú radosť alebo úsmev niekto predtým zobral a ukradol. My sa musíme naučiť vnímať a prebrať zodpovednosť za to, ako preberáme svoju moc. Pretože keď to nepoužijeme voči sebe, tak to použijeme voči iným. Použijeme to voči svojim deťom. Použijeme to v nejakej pozícii voči tým, ktorí sú dole. Alebo si neuvedomím, že tu mám šéfa a ja som teraz a že ako riešim si tam nejaké otcovské problémy na ňom. Učenie s mečom nie je o meči, priatelia, ale je veľmi dôležité, aby som zistil, čo tam robím. Či som vnímavý, či pri tom cvičení mi ide o to, že chcem niekoho zraniť, lebo som bol zranený a chcem, aby som pocítil, že mám tú moc zraniť, aby to pocítil aj ten druhý. Či sa zasekávam, zastavím sa v tom
alebo tam mám nejakú fluidnosť, hej, a dokážem to zastaviť tak úplne tesne, ale nie tak ledabolo, že naozaj som tam telom, je tam tá sila, je tam tá gravitácia, naozaj by to fungovalo. Ale viem to zastaviť. Ako sa cítime s človekom, u ktorého inštinktívne vieme, že nepreberá svoju zodpovednosť, že nepreberá svoju moc? Ako sa s ním cítime? A ako sa cítime my sami? Väčšinou to ani nevieme. A či už sme muži alebo ženy, je to rovnaké. Niekedy je to zbraňou meč, niekedy to zbraňou je varecha, niekedy jedlo, ktoré servírujeme a niekto ho nechce a my sa cítime odmietnutí a hovoríme, musíš to zjesť, lebo inak neprejavíš tú lásku ku mne, ktorú som tam do toho dal. To isté robíme so sexom, lebo sa necítime vnútri, necítime sa naplnení a väčšinou ten sex není o sexe. Je o tom, že potrebujem zažiť prijatie. Hej. Alebo pri tom sexe zadarmo môžem prejaviť nejaké násilie, niekedy skryto, niekedy zjavne. Naozaj prevezme svoju moc a uvedomuje si, ako ju používa. To znamená, si uvedomuje, či som v nejakej situácii a meč mám takto, alebo ho mám takto, alebo už idem do tej situácie s vytaseným mečom. Možno to tá situácia vyžaduje, ale mnohokrát nie. Mnohokrát je to naše nastavenie. Prichádzame tam s balíkom vecí z minulosti. Ty ma zraníš rovnako ako ty pred tebou. A pokiaľ si neuvedomíme, že máme tie meče v rukách a sú vytasené, zjavne alebo nezjavne, potom tak bezpečne sa cítime my a tak bezpečne sa s nami cítia aj ostatní. OK? A niektorí ľudia, keď stretnú niekoho, kto má tú moc v rukách, sa cítia dobre. Wow, tu si z toho niečo môžem zobrať. Ale niektorí cítia žiarlivosť a niektorí cítia závisť. Tak to je. Zobratie moci do svojich rúk niečo bude stáť. Ale aká je alternatíva? Aká je alternatíva? Že ju nezoberieme do svojich rúk. Potom budem používaný niekým alebo systémom a budem sa cítiť ako obeť. A tým pádom budem zahambovaný. A viete, čo sa deje, keď sme zahambovaní? Niekam to potrebujeme posunúť ďalej. Hej. Vždy si to niekto nejako vyžerie. Keď svoju moc nezoberiem do rúk, vždy si to niekto vyžerie. Preto vás pozývam na semináre, workshopy a tie dlhodobé výpravy. Hej. Pretože to, ako používam meč v tom tréningu, to zistíš všade. Zistíš to v práci, zistíš to v intimite, zistíš to v sexe, zistíš to v tom, ako nehávaš okolo prejsť príležitosti, lebo si sa bál. Čo keby prišla tá zmena? Nie je to iba o sile, je to o nejakej zraniteľnosti, ale skutočná zraniteľnosť vychádza z nejakej sily, lebo potom je to manipulácia. Zajímavé, že? Tak čo keby sme nesekali do druhých, alebo aspoň si uvedomili, že to hrozí. Lebo sa cítime vystrašení, ubolení, neistí. Viete, keď chytíme do ruky meč, to, čo všetkých zapne, všetkými to niečo urobí. Nikto nezostane rovnaký. Spraví to, že niečo mám v ruke. A častokrát to nahrádza alebo nejakým spôsobom naplňa to uchopenie rúk dieťaťa a rodiča. Je tam kontakt. A mám niečo v rukách. Teraz som sa zapol. Hej. A niektorí sa zapnú a že Ježiš, nie, toho sa bojím.
Niekto sa to chytí a že niečo s tým idem robiť. Hej. Potrebujeme ten tréning rozfázovať, roztiahnuť. Ten film, to jedno políčko filmu, potrebujeme natiahnuť viacej. Aké to je, keď to chytám do ruky? Ako ma to mení? Čo to so mnou robí? Čo to vo mne aktivovalo? Čo to vo mne teraz dáva von? A takto postupne sa dozvedáme o tom, kto sme, čo sa nám stalo, ako na to reagujeme. A s tým prichádza vlastne aj vedomie. Ako to chcem, ako sa chcem používať ďalej. Ako chcem používať tú moc ďalej. Ale nedá sa to urobiť bez toho, že by sme niekde cítili, vnímali, telesne zažívali. Teraz mám v rukách moc a používam alebo nepoužívam ju takto. Nejde to inak. Určite sú rôzne prístupy a rôzne spôsoby, ale musíme to uchopiť v tele. Ja potrebujem vedieť, že teraz sa bojím a v tom strachu proste utekám, alebo chcem niekomu ublížiť, alebo ubližujem sebe. Hej. A potom z toho vyplýva nejaká zmena, nejaká radosť. Hej. Mám túto moc a môžem v tej moci povedať, tak teraz sa teším, že si dovolujem svoju zvedavosť. Môžem sa tešiť, že si dovolujem svoj smútok. Môžem odsmúcovať s hrdosťou na to, že nezdrhávam z toho smútku. Môžem si uvedomiť, Bože, teraz som chcel sex preto, lebo sa cítim osamelý, ale vlastne mi nejde o to prepojenie sa, ja potrebujem iba niečo dostať. Hej. Alebo mám v sebe niečo, čo potrebujem proste dať preč. Zadarmo. Ne. Takže dámy a páni, pozývam vás na 2 akcie. A budeme tam pracovať s mečom. Dreveným mečom, mokenom. Možno sa tam dozviete zo pár zaujímavostí. Zaujímam sa o vaše názory, skúsenosti. Napíšte. Čoskoro ahoj.